či mi chýba snowboarding. Asi áno, ale musím povedať, že z celého toho cestovania a pretekov som už bola dosť unavená. Takže ak mám byť úprimná, som rada, že môžem byť doma a tráviť čas s tými, na ktorých väčšinou nemám čas. Našla som si však nové aktivity, ktoré doplňajú môj tréning a pomáhajú mi fyzicky či psychicky. Mala som pocit, že sa stále niekam ponáhlam. Bala som sa totiž, že niečo zameškám. Momentálna situácia mi však pomohla vyčistiť si hlavu. Práve teraz mám o to väčšiu motiváciu a chuť do jazdenia a neviem sa dočkať, kedy sa opäť postavím na snowboard.